Takže prvá časť bola aspoň o tých základných nastaveniach. V druhej časti skúsime niečo napísať. Tak dajme tomu nadpis žiadosť o cenovú ponuku. To znamená, vidíme, že nadpis je hotový, môžeme si ho už na začiatku. Text je počiarknutý, to znamená, že v texte je asi nejaká chyba nám tam dlžeň. Pravým tlačítkom na text zistíme, čo sa deje. Vidíte, že nám navrhol správne gramatické opravenie, to znamená, že dáme si cenovú, tým pádom text už není červeným počiarknutý. Text chceme dať do stredu, pretože je tu nadpis, takže ho dáme do stredu, ale klikneme si na text, nemusíme ho vysvetľovať, dáme ho do stredu, keď klikneme na text do riadku, tak ho nám dá do stredu. Pokiaľ ho chceme zväčšiť, môžeme si text zväčšiť, dáme ho na 14. Pokiaľ ho chceme počiarknúť, text si počiarkneme, je tu počiarkovatko, text je počiarknutý. A pokračujeme ďalej v písaní, to znamená, že už nám nič nebráni v písaní hocičoho, o tú žiadosť a tak ďalej. Vidíte, že je to úplne jednoduché. Enterom sa posúvame ďalej a všetko je jednoduché. Môžeme používať aj tabulátor. Tabulátor sú naľavo na klávesnici šipky. Jedna šipka doľava, jedna šipka doprava, je to na jednej klávese. Tabulátorom sa si posúvame. V prípade, by sme si chceli niečo zarovnávať, tak na to používame tabulátor. Príklad napíšem Jaroslav a tak ďalej. A chcem si vedľa toho dať jednotku. Nedám si medzerník a jednotku, pretože keď sa dostanem dole, napíšem si nejaký iný text. Teraz by som sa chcel dostať sami vidíme, že síce je to skoro rovnaké, ale už nám nesedí zarovnanie tej jednotky na konci, pretože tie texty, každé písmo má nejakú inú veľkosť, inú hrubku. To znamená, by sme mali takto rozhádzané tie písma. To je práve tá základná chyba, čo dosť ľudí robí. To znamená, že my vtedy používame teda ten tabulátor. To sú tie šípky vľavo a vpravo. Na ľavej strane na klávesnici máte šípku jednu vľavo, jednu vpravo. To je tabulátor. Takže si potiahnem jednotku sem a nepotlačím si to medzerníkom. Samozrejme, to je chyba. Takže si potiahneme úplne ku koncu písma sem a dáme si tabulátorom 1, 2, 3 trebárs. To isté tu. Potiahneme si písmo k sebe úplne a tabulátorom sa zaradíme presne pod tú istú jednotku. Vidíte, že ten tabulátor úplne presne zaradí číslo tam, kde má byť. Není žiadny rozdiel, takže na to je to vymyslené. Koľkokrát ideálne listky vyzerajú katastrofálne, lebo ten dotyčný človek takúto maličkosť neovláda. Dobre, to je ďalšia časť, ďalšiu časť si vysvetlíme.